Dobrý večer, prajem. Chcem vás krásne privítať vo Svidníku, v mene svojom, ale aj tých ľudí, našich dobrých občanov, ktorí tu dnes prišli. Chcem vám poželať príjemný pobyt v našom meste. A chcem vám povedať, že tu na tomto pamätníku Červenej armády je pochovaných viac ako 9 000 vojakov Červenej armády, ktorí položili životy za našu slobodu. Sám Svidník má 12 000 obyvateľov a tu je pochovaných viac ako 9 000 vojakov, čo je obrovské číslo a veľmi si vážime, že ste prišli si uctiť ich pamiatku. Ďakujem vám a vítajte v našom meste. Ďakujem. Prosím, 3 свечи, все свечи берите. Takým slovianským zvukom. Ďakujem. Hore máme Спасибо всем. mikrofóny, potom môžeme urobiť. Спасибо. Идем на свет. Да. Давай здесь. Братских народов союз вековой предками данная. Помоги. От имени мотоклуба «Ночные волки» и от лица России мы рады приветствовать вас сегодня здесь, на этом месте героическом. И хотим от всей души поблагодарить вас за то, что вы несете эту память через года, через десятилетия. Подвиг солдата, который сражался с фашистской нечистью, он бессмертен. И наш святой долг — хранить его, передавать из поколения в поколение. Потому что для тех, кто не помнит своего прошлого, у того не будет будущего. Спасибо вам огромное. С наступающим Днем Победы! Chcem poďakovať všetkým občanom Svidníka, všetkým ľuďom, ktorí prišli, že majú spoločné zmýšľanie ako my. Sme motorkári, žijeme na motorkách, prešli sme doteraz asi nejakých 4000 kilometrov. Prišli sme do vašeho mesta kvôli tomu, lebo žiadal si to národ a žiadali si to ľudia. Ďakujeme vám za to, že sme mohli prísť. Obrovské ďakujem vám, obrovské ďakujem motorkárom, ktorí prišli, podporili nás. Obrovské ďakujem pánovi primátorovi, že sa nezľakol tých politických a všetkých cielených vecí na nočných vlkov. Ďakujem, pán primátor. Takisto...
fakt, prešli sme už veľa miest, veľa obcí. Nebolo to v takom hojnom počte ako v meste Svidník. Prechádzali sme cez Poľsko. To... Nechcem sa už k tomu vracať, ale bola tam politická objednávka na nočných vlkov. Pritom, vidíte, prišli sme, zdali sme hold, sme poslovia mieru, ktorí poklonia sa hrdinom, ktorí položili životy za to, že sme tu. Takisto vzdávame hold nie len sovietskej a červenej armáde, ale takisto aj našim Slovákom, ktorí položili životy. Ďakujem. Молодцы! Tak motorkári sú motorkári, to nikto nezmení, ale čo sa týka myšlienky, tak je zdanie hold všetkým palým bojovníkom počas druhej svetovej vojny a červenej armáde. Prečo ste možno prišli dnes do Svidníka, respektíve na Duchu? Preto, lebo tí ľudia, toto je pietné miesto, ktoré si zaslúži zdanie holdu tým bojovníkom, ktorí tu padli a ľudia tu cítia celkom ináč ako ľudia na západnom Slovensku alebo smerom na západ. Možno ako vnímate presne tie tlaky zo západu, respektíve aj to Poľsko, čo ste spomínali? Tak tlaky typu toho, viete, keď vozíte sa na motorke a chodíte a vzdávate hold, tak nečakáte to, že niekto vás bude šikanovať, zastavovať každých 10 km, pýtať vás doklady od motocykla, vaše doklady, natáčať vás s občianskym preukazom z boku, z jednej strany, sprava, zľava, spredu, zhora, bude sa vás pýtať na číslo topánok, tak si myslím, že to nie je normálne. Aký je ďalší program? Ďalší program, ráno odchádzame smer Banská Bystrica, o 12. do Banskej Bystrici, potom ideme Turčianske Teplice, Janko Vršok, na okolnom Vršku ostávame, tam je tiež takisto mohyla, aj muzeum pána Dubčeka a potom odchádzame smer Viedeň, Praha, Berlín. Ešte dve otázky, skúste možno zhrnúť, koľko je tu Slovákov, respektíve aké ďalšie národnosti motorkárov sa tu nachádzajú? No, národnosti sú tu Rusky, Kazachstán, Maďar, Nemec, Čech, Kazach, Чехи, Slovák. Koľko je tu asi Rusov Asi 8. a vás Slovákov? Teraz neviem, lebo niektorí sa pripojili to, tak ja neviem, asi 6. A posledná otázka, viete zaručiť možno takúto podobnú, ale pokojnú akciu aj v ďalších mestách? Samozrejme, my ešte raz opakujem, nie sme tí, ktorí robia škandály a robia vytržnosti, my sme tí, ktorí vzdávajú hold padlým bojovníkom a pomáhame ľuďom. To treba aj povedať a nie, že vystrihnúť, tak ako všetky médiá to vystrihujú. Hej, takže fakt chodíme, ďakujeme ľuďom, že nám pomáhajú, vzdávame hold, pomáhame my takisto ľuďom, či už je to v Srbsku, či je to na Ukrajine, Donecko, Luhansk, momentálne takisto. Tak neviem, prečo by sme mali byť my označovaní ako za nejaký gang alebo za nejakú bandu, ktorá ubližuje ľuďom. Čiže podobná akcia najbližšie na SMP. Samozrejme, tá bude venovaná SMB. Dobre, ďakujem.